Tu ja by som vás aj mala priviesť, no ale... To je tma, nie? Vážení snúbenci, vážení svadobní hostia. Nieraz vo svojom živote stojí človek pred dôležitým rozhodnutím. Jedným z najvážnejších je práve uzavretie manželstva. Tu prítomní mladí ľudia prejavili voľu spojiť svoje životné cesty, preto prišli sem, aby v prítomnosti svedkov svojich najbližších, priateľov a známych vyjadrili toto vážne rozhodnutie. Ja vás, vážení snúbenci, v mene obecného úradu Vladomirovej srdečne vítam a vítam všetkých, ktorí vás tento významný deň sprevádzajú. Dovoľte, aby som vám predstavila starostu obce Vladomirova pána Ladislava Bojčíka ako sobašiaceho. Vážený pán starosta, predstavujem vám snúbencov, ktorí si podali žiadosť o uzavretie manželstva. Ženich Vladimír Moskaľ, bytom Breznica, občan Slovenskej republiky, nevesta Miroslava Bartková, bytom Vladomirova, občianka Slovenskej republiky. V žiadosti o uzavretie manželstva snúbenci súhlasne vyhlasujú, že nie sú im známe okolnosti, ktoré by im prekážali uzavrieť manželstvo a že navzájom poznajú svoj zdravotný stav a dohodli sa, že budú užívať spoločné priezvisko Moskaľ-Moskaľová. Vážený pán starosta, týmto by som vás požiadal o prevedenie sobašného aktu. Ďakujem. Vážení snúbenci, vážení prítomní. Manželský život je dlhá cesta krásnou, ale veľa raz neznámou krajinou, ktorej tajomné zakutia už prevádzalo mnoho ľudí pred vami. A predsa, aj vás čaká tá istá úloha. Svorne, ruka v ruke si stávať spoločný šťastný život, veto riešiť problémy, ktoré sa zvyčajne vynárajú nečakane, aby prevedeli súdržnosť ľudských srdc, silu vzájomnej lásky. Pre mňa je veľkou cťou, že môže byť svedkom vášho prvého spoločného kroku na tejto ceste a zároveň vysloviť presvedčenie, že vaše manželské spolužitie bude úspešné, bude také trvácne a pevné, ako je vaše terajšie rozhodnutie spojiť svoje životy manželským zväzkom. Rozhodnutím uzavrieť manželstvo ste prevzali na seba veľký záväzok voči sebe, voči deťom, ktoré raz budete mať. V živote budete neraz vystavení skúškam, ktoré skôr alebo neskôr vystriedajú chvíle čarovného opojenia. S láskou, vážení snúbenci, úzko súvisí dôvera a úcta. Buďte si vedomi toho, že svoje šťastie máte vo vlastných rukách. Dôverujte si a prechovávajte úctu jeden druhému, aby sa váš každý pohľad, každé slovo stali pre vášho životného druha sprúhou a povzbudením. Aby vo vás našiel pochopenie v každej situácii. Budete zrkadlom ich snov. Nech teda jeho strieblistý lesk rozosieva radosť im aj vám. Som presvedčený, vážení snúbenci, že sa vám v živote bude dariť. Že si vytvoríte harmonický život pre seba i pre svoje deti. Nech teda láska naplňa vaše dni, nech vám dlho vytrvá. Raz, až poblednú plamienky vrúcnej ľubosti, ostane vám teplý domov prehrievaný aj spomienkami na krásnu mladosť. Ešte raz veľa šťastia na ceste, ktorá bude viesť vaše spoločné kroky. Vážení snúbenci, v žiadosti o uzavretie manželstva ste súhlasne vyhlásili, že nie sú vám známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav, že po uzavretí manželstva budete užívať spoločné priezvisko Moskaľ-Moskaľová.
Vaše súhlasné vyhlásenia o vstupe do manželstva máte prejaviť verejne slávnostným spôsobom v prítomnosti dvoch svedkov. Preto pýtam sa vás, ženích Vladimír Moskán, či vstupujete do manželstva s prítomnou Miroslavou Bartkovou? Áno. Ďakujem. Pýtam sa vás, nevesta Miroslava Bartková, či vstupujete do manželstva s prítomným Vladimírom Moskáľom? Áno. Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Prosím novomanželov, aby si na znak tejto chvíle vymenili slnné prstene a spečatili tvrdým manželským boskom. Žiadam pani matrikárku o prečítanie zápisnice o uzavretí manželstva, zároveň žiadam novomanželov a svedkov, aby zápisnicu po prečítaní podpísali. Zápisnica o uzavretí manželstva spísaná v matričnom úrade Vladomírovej 10. apríla 2014. Prítomní sobašiaci, magister Ladislav Bojčík, starosta obce, zapisovateľ Mária Siriová, matrikárka. Ženích Vladimír Moskár, narodený 7. decembra 1988 vo Svidníku, bytom Breznica, okres Trobkov. Nevesta Miroslava Bartková, narodená 19. decembra 1994 vo Svidníku, bytom Ladomírova. Svedkovia Jozef Mašin a Jana Mašinová. Snúbenci sa dohodli, že budú používať spoločné priezvisko Moskaľ Moskáľová. Pretože snúbenci splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, bolo manželstvo vyhlásené sobašiacim za právoplatne uzavreté. Ďakujem a prosím, podpíšte zápisnicu. Nech sa páči manžel. Nové priezvisko. Dobre. Tu dole, hej? Nie. A ty už Moskaľová, Mirko, asi? Áno, nové priezvisko. Moskaľová už nie si Bartková. Dáš podpis na ja. Prosím svedkov. Máte nový nos. Vážení manželia, práve pred chvíľou ste svojimi podpismi potvrdili svoje vyhlásenie o vstupe do manželstva. Veríme spolu s vami, že sa vám podarí vytvoriť si harmonický život nielen pre seba, ale aj pre svoje deti, ktoré k šťastnému detstvu potrebujú zo všetkého najviac šťastný a spokojný domov a lásku rodičov. Nech tak, ako rizikov vašich prsteňov, ktoré sú symbolom nekonečnosti, nech je nekonečná vaša láska. Želanie vašich srdc, ktoré máte tento deň, nech sa vám splnia. Na záver mi dovolte, aby som v mene svojom a v mene našej obce vám poprial veľa šťastia, zdravia a úspechov na vašej spoločnej ceste životom. To budete v živote potrebovať. Toto je šťastie, zdravie. Je tu Janko, čau Janko. Pepo. Na zdravie. To
oni už nepotrí taký, ako sa nazýva, majú spokoj s lecem. Máte to. Toto je si berú. Hej, berce sebe. Nič nechceš jen. To rozstačí aj na mňa. Sebe dva zrovnáš. Chcem dopísať toto, že by som vám dala. Napísala by som to. Ten zase drč. Tu je. Ten tuda? Amin, hej, kere. Máme časos. Chciałbym zimno, bo to zimno. No. Teraz som ti mal otvoriť. Čo Pepo pundral? Pepo, čo pundral? Daj, Opre. Kedy šnúrka Mirko Lamek tu Andrej? remontérky. Teraz nekus, prosím ťa, ty vole, Ježiš Mario. No, Imar, Savor. Imar a nerozina, ale... Vladu, ty ima nasi, Vladu. No, ima nasi. Imamo še kaj tudi spidam. Ima nasi. Narod, mislim, da tu ke. Kámo dať tu čaj. Ty keď stredne uvedený. Co tako dáva? Otec, Sobášny. daj ty si men. Sobášny lies. Hvala Pánu Bohu. Hej. Kamila drobňa, No a? milé, moskaľová. Že chvála Bohu. Že odať na uvedíme. No, si ťa okázať celebrita. Ale šiel. Nádara. Joj. Ahoj Milanko. Joj, zašiel. A vieš, keď je pošiel. Da sopra Verno, sa Mirko, ta princesa. aquele gosto. Čo labara, keď ho A si... date dessa, sa stato faz massagem. Miša, poďte bez to Mikko nešto. Ja to ne era portadeira do lá. Oh, ja nie mogę na Ja. Co ty hala? Základu škole bez to. Já dei também. Veš, kuma, veš. Ali ta nie babu. Daj mi ta nie. Čo to je? Čo je popagol, no? Ha, Co właśnie wizmają. arkadašaj. Čo? Co właśnie wizmają. Ja bez. Skąd masz to się? Ja mam teraz. Co? Jakie są obiecania? To ci robię taki Ona to robisz na cygarkę. Bo wiesz, Ja się szkalę, do tego z bliska budeme veľký no. ty masz Nie, Žanel. Jedno tam, jak może, jak osy
Prvý tanečník. Kel, Ljubku, kel. Avka pindrenca, fejs. Ale čukerel, Janel. Janel. Janel,